Krásny deň vám želá veštiareň u Verony. Poďme si pozrieť zdravie na 13.5. Vodnár, u vás je taká stabilita vášho zdravia. Ryby, prechladnutie, ktoré vás môže položiť do postele. Barán, pozor na prievan, potom môže byť hlava, uši, zuby. Bík, budete riešiť dieťa po zdravotnej stránke. Blíženci, pozor na stres, ktorý sa vám ukladá v žalúdku. Rak, dajte si pozor na nohy celkovo, chôdza, nemáte energiu, únava. Lev, uzdravenie, zlepšenie, čo vás trápilo. Panna, chrbtica a celá krčná chrbtica hlavne. Váhy, u vás je na zuby. Škorpión, močový mechúr, nič nové. Strelec, troška na takú psychiku a stres, čo môže byť v žalúdku potom. A kozorožec, na zadýchávanie, hlavne keď sa budete niekde ponáhľať, dať si pozor. Nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona.